Na Ukrajine sa prevalil korupčný megaškandál, do ktorého je zapletený nielen ukrajinský minister spravodlivosti, ale aj blízky priateľ prezidenta Zelenského Mindič. To je proste šialené. Úplne bije do očí, že v tom má prsty aj Zelenský. Bol to práve on, kto chcel pred pár mesiacmi klepnúť po prstoch protikorupčnému úradu, ktorý jeho podnikateľského priateľa Mindiča vyšetroval. Prečo asi? Západ posiela na Ukrajinu stovky miliárd a Zelenského mafia to kradne ako bagrami. Užitoční panáčikovia z liberálnych kaviarní sa im skladali na zbrane a oni sa rehotali a peniaze si strkali do vlastného vačku. Sláva ukradnutým miliónom. Ľudia umierajú a oni na tom bohatnú. Toto je pravá tvár Zelenského. A najnovšie v Európskej únii uvažujú, že pošlú na Ukrajinu 400 miliárd eur, aby ďalšie 4 roky vydržala bojovať s Ruskom. 400 miliárd. To je finančný odhad liberálneho časopisu The Economist. Za túto sumu by ste vyriešili problém extrémnej chudoby vo svete. Ak sa takáto suma pošle na zbrane na Ukrajinu, bude to kolaps Európskej únie. Museli by sme radikálne znižovať pomoc farmárom. Členské štáty by museli radikálne znižovať dôchodky, sociálnu pomoc, peniaze na školstvo, peniaze na zdravotníctvo. Brutálne by rástol dlh a hrozil by celkový bankrot. A Zelenského chlapci by si z tejto sumy nakradli miliardy. A kto vie, či neposielajú vratky aj bruselským lídrom, čo vymýšľajú takéto šialenstva. A tu na európski lídri potom doma pekne stierajú žreby, aby si tieto krvavé peniaze vyprali. Kto vie, ako to je? Ak by sa k moci na Slovensku dostal Šimečka spolu s Matovičom a vlastizradcom Naďom, poslali by na Ukrajinu aj Lomnický štít, ak by to bolo možné. Poviem to veľmi opatrne, lebo na istej americkej sociálnej sieti nemôžeš vyzývať k zastaveniu pomoci Ukrajine. Európa musí okamžite prestať podporovať skorumpovaný Zelenského režim. Nielen Mindič, ale celá Zelenského mafia patrí do basy. Už konečne počúvajte slovenskú vládu a začnite rokovať s Ruskom. To je jediná šanca na mier.